Pripravte sa, že budeme každých 10 metrov stáť. Nie, my sme až tu. Čo? Simona. Dievky ste aké si červené, čo to? Teplo. Bunduj dole, ak je teplo, povyzliekať sa. No ja som vás musel predbehnúť, som mohol nakamerovať. Simonka má hlavu dole, nevládze tiež. Mário, až hore, až hore. Poďme posledne teraz. Nechoďme už vôbec. Však? Môžeš väčšie vzadu. Fajn. Barom, kurva. Je, no tak to tak hľadí. Co čo? Už ste ako vaši odličali. Tak teraz som ti rád poviem prvý. Ja som ti to vravil. To sú praví teraz horolezci. Paličky. Všetko ako má byť. Už príznak staroby. Kvaká, tak. Áno, kváka veru. Super. Ja ti skoro si zažila. Bože môj.
Čo sa stalo? Troška odvykli, ale to sú tam posledné tieto? Tieto bereme ešte, nech sa vystierajú hore a... Počkaj, Hej, hej, počkam, ale potom poviem vlastne trochu popred, aby si niečo natočil, hej? tak idem, lebo to máš dohľadné. Týchto ber, týchto už dlho to sedia. Mám počkať, je? Ešte sú chlapi mali by vládať, nie? Hladím. Je triedný. Hore sa bude jesť, hore! Hore sa bude jesť. Sme hore, vyššie jedeme. Tak toto sú posledné dievky, ktoré ma teraz míňajú a máme za sebou celú... Janka je posledná, presne tak. No poďte páni, poďme ďalej, dobre? Tam si pojete na posede alebo po tom druhom, dobre? Viem, že vás trápi hlav, ste prešli možno kilometr. Tam, kameru ešte druhý. Ale czym jak będziesz została, tym pójdziesz tak. Tak, może tak mało wynika. Nie. Chory będzie zima. Ježiš. Teraz takie równiejsze. Mamy krysztacie? A to? Takže nám idú prvé lastovičky po nás, hej? Dievčatá, ešte sa... Ale sa pozrite dookola, čo máte okolo seba. Jasné prvý. Dobre, Marta, ako nemôžem. Ok, pôjdu bližšie, dobre? To by bola fotka. Ráda sebou. Ona tam bežala, musím ísť s ňou. To. Ona si myslela, že si za tebou. Normálne jedlo. Ideme to. Sme išli s vlastičkou, nie? Hovorím, vlastička, pridaj, ideme.
Dobra, Aneška ešte. Ja viem. To čudujeme, že prečo idete same. No chleba jak ryti. Červená, že? Každý to nie. To nepírote také musí páčiť. Horšie ak ma zapáli. Kývajte, babi. Babi ťa idem peji odrazu už. Kývajte, nech kývajú. Ja nevidím. Pegaj! Ale pekne tu je riadne. Nenávidím to tu, ale pekne. No tamto je pírsko. Kde, ktoré? Tamto. Je to veľké? My tu máme že pírsko, vidíš, aj babu horu. Takže to by to je riadne pekne. Opo to. Čo? Tá prehráda, čo to je, neviem, obláky. Wow. To je prehráda. To sú obláky som tam. A natoč aj na videa na destináciu. No isto. Ja už máme. Nie. Hneď prvá nadávka bola od Adrianky. Hej, všetci sme spotení. Bože, ja natáčam. Ale sa nie profilovku. Tam nie som. Jak to víme? Kývaj teraz. Možno robím povedať fotku, ale... Žiadna otázka. Sandy. Sorry, ale... Ale potom mi hodíš obal z toho chleba, hej? Potrebujem na... Nemáš to tu vyhrať, že? Marek, bež, porieste, bež. Čo, dělat za tebe, daj? Hej. Mali sme posledné. To je pofu. Sadi si, ja nejdem. Hýbaj si sa mi. Ja sa nepostavím už. Ešte tu je veľa? Kedy ste tu už dlho? Ja už tiež sa vám chce vraviť, čo? Koľký dandy? Ja musím ísť, lebo mi potom svalstvo to tu hneď. Dandy. Dandy, Dole. čakaj, idem aj ja. Bože, ja som sa bojím. Tak to je, keď tu počkaj. Dandy, Ja čakaj. už som tu asi 15 minút sedela. Nevieš, kedy sa tam ide, tam sú dve uličky budú. Tak tam počkáme na ostatní. Ktorou uličkou, pán učiteľ, doprava, doľava? Na chrbte. Ty čo tak divoho dešiel toho? Ale tak, nie, ja tu, že má Vans, vieš. Milky Way? Neviem, ak sa volá, tak ako si... Čo ma opali? Opaliť, ja? A ja takto. A budeš mať takto oči. Proste. Tak, dobre. To je dobre, to je bratom. Ja dobre vyzeráš. Ešte si dám počkaj. Ukáž mi, ja som To neopalím, a? Ale tak to tu iba tak diery. Môžeš sa tu Čo? Tú kameru už. Ešte ďaleko? Môžeš ty lišky mobil okres, a psúkať si ešte, nie? Nie. Nie, už iba kúsok ešte psal. Ježiš. Boli tri. Ešte ti bude jedno? Dobre, to bola jedna. Jednu budem napísať. Aha. Dobre, no.
Konečne. Ideme? Ideš s nami? No. Dávaj selfie. Ako sa to volá? Avia hora. Ale pán učiteľ, to keď dole je tma a sme nad ňou. No porozmýšľaj trošku. Viači, ako? Averzia, hej. Poď Marek. Zachytávam moment, nie? Ale idem, dávaj, poď. Marek, poď, ne? Daj si prvé tú čiapku dole a potom ti pôjdem k tebou. Bo sa ťa bojím. You ready? Aspoň ma neopáli. Nie, to je to malá. Ty byś go masła. To to mało lepkie. Nie. Bobek. Hlava boli. Krása, čo? Krása. Ešte tu bolí? Ešte nik neumrel po ceste? Tejto je veľmi zle. Ale toto ešte pôjde, ale tu čo bude, vidíte, toto je lepšie. Pani kolegyňa, ešte nik neumrel? Neviem. Tvoji chlapci všetci tam sedia. Ty si originál turistka, vidíš to? No, Spojte na ako treba. no. Za hľadom stále čupí. Celá priehrada je v hmle. Nevidíš nič. No vidíte, je tam príhrada, pán profesor, ak ste sa mysleli. Veď je tam samozrejme, ale ešte nie je vidno. Ešte kamerujete? Pozeraj si, ak idú behom, pozeraj sa, ni. Meškali. No tu im nikto nepôjde, dobre. Stávaj, Lenka. Hore, Rič. A Peťo, ty tiež. Au, piku na hlavi. Počkaj chvíľu, vydýchaj sa, keď ťa byte. Tlak vyrovnáš. Kde sme teraz? Je tu tým bokom. Je hore. Je hovor. Ešte potiahnem. Keď krásne výhľady neuvidíte odtedy. No, V lete tak nebolo vidno. 15. tak nebolo vidno. Čo ti dáme? Čo máš na vyššie? Čokoládu, chleby. Táto môže byť. Toto je čo za trida toto? Ja neviem. Nepoznám, mám to priedu. Ne, dva idú. No, oni chceli ani ísť, museli vyhnať z budy. Oni tam počkajú. Som vybral. Dokładnie tak. Ty ješ na sladké? To potkanie ešte nespasí. Máš sladká aj tebe? Teba energiu? Hej, Ilke. Ešte. Ja mám. Ste podelili? Jaká? Marcelka, povieš tých ostatných dofotiť, dobre? Aj celú skupinu dofotíme.
úsmev. Češi či Poliaci? Podľa reči poznáme. Sa nebojíš, že zachladne. Danka ide posledná s nimi, s tými zadnými. Budeme čakať, kým neprídeš ty Dobrý. zadný. Hej, už celý roj si, celý roj. Celý roj. Hej. Celý. A potom sa musíte úplne zase dostať úplne hore? Potom ich predbehneme všetkých, Marcela, dobre? Máme dobrý krok. Všetkých predbehneme. A budeme ich vítať na vrchole. A že chlapci viac nie sú. No. To mali byť první a chlapci poslední. Veď toto. Tam to mokré, to súcha. Tu sa dá vyskúšiť. Koľko Mačka? Ty si futbalista? To aj nevrav. Počúvajte, ešte raz som o 4 hodín na ihrisku, Mačka. A čo? Už mal len tréning na dneska, čo tu mi tu zára, že nevládzu. Futbalisti musia behať každý deň. Nie, aj termotričko má. Si podaj, že sa oblek. Teplo. Veď ale horšie kvity ulo zima. Ja som špotil, ja sa kúpem normálne zo vlastnej. A ja, neboj sa. Hore sa vyzlečieš potom. Nie, teraz aby nezachladol. Hoj, budem behať. Trena, nechcete fotku spraviť? Teba? Pekne sa odfotiť. Veď tu fotí, aha. Hore sa odfotíme všetci. Už môj bol posledný roštek. Kde stojíš tam, fajčíš a ješ. To som sa sám raňajky robiť, Mačka. Tak treba, už si dospelý skoro. V škole si radšej kúpim. Keď si sám ospravedlnku podpísať, tak si aj fakt nerob sám. Ospravedlník v živote sa nepodpisoval. No ty veľa, keby měl 17, že si podpisuješ sám. Ale sa choď pás. Niekoľko máme domov. Budem do bábky. No, ešte lepšie. Úsmev. Čo si Kedy je taký rodičovské? zmorený? Keď bude? No vidíš, to tento mesiac už bude, no o 2 týždne. Mama sa pýtala, lebo včera bola bratovia chvíľa. Je to nutné? Hej. O 2 týždne bude nejako však. Rodičovské. November býva. Hej, lebo to nie. No to je, ako si november to býva. Mám ty. Starý, už mi je lepšie. Musíš byť holý zrazu. Najlepšie. Dobre, ideme. No, my poďme. My poďme. Tam ešte No tam veru máš čo stáť. Na čase, aby sa tu dopracovali. No, musíme ich počkať. Kto to tu ide? Toto je kto? Á, to sú MK-ky. MK-ky. A Simonka je kde tá partia okolo Simonky? Vorčaková? Hej. Tam dole. No, posledné idú. No, Dievčatá. neviem, ako chcete všetkých prebehnúť, pán profesor. Neboj sa. Dobre, to do rúbsáka a prebehneme im moc. Babi, úsmev! Hej! Ešte raz. No vidíš. Trošku radosti.
im dobili vam predstavku, lete. Može, oni už majú predstavku, ja som mala teraz, môžem ísť po ním rekla. Jo, že oni zasa tu sedí, Eva, môžem ísť po ním rekla. Poď som mala predstavku. Dám napomenutie. Ale Bože, prestaň. Pán, to je všetko, ne? Dobre, Marcelka, ďakujem. Dávam ešte viac. Ja nemám. To malé ste, Marta. Som s kamerou predsa videl, ako trpím na tých. Kako to je krivo, myslím. Nie poka. Do školy. To bolo napomenutie. No, tak to. Pravili ste pokazanie. Ja to teraz tak beriem. Nech ma vyniesť hore. Čo je tam vzadu za dedinami? Radšej povedzte, keď sme tu na Brannom, by som to vedela. Poďme zapáliť. Ideme? Ja by som zapálil. Počkej, keď z kameru ja kamerovať. Simonka, hore hlavu. Ona je hamblivá. Tým kopcom. Simonka, sa tak hambíš? Rádu pôjde posledná. Sa tam netoučí. Bože, a tie kopce tam vzadu, to je krása. To sú rohači, ne? Či nie? Rohače sú tam, ne? No, to je pravda, tak asi sú to rohače. Nie, treba vypiť. Na pírsko Mám mať novú profilovku. No konečne niečo budem aj ja mať, lebo ja fotím, kamerujem a zatiaľ ma ešte nikto neodfotil. No, to sa dá. Si musíte Tak za sám to robiť mi dáte selfie. preč tú nespravnenú. Fúči jak lokomotíva. Je dobrý pocit vidieť ich, ako idú z dolu a vy ste už hore. Však. Krásne odtiaľ to vyhľad. Marcelka, nádherný. Poď sa na tú panorámu Tatier. Úsmev, babi. To sa nedá smiať. No keby som vás bol, dievčatá, nie sa už ste hore, však? No, ste odmietli, tak ste prišli až teraz. To nevadí. Ideme si vychutnať. Tam kto spadol. Čože? Tam kto spadol, či? Kde? Tam dole. Tam kto si leží. Každý ide bez slova. Dievky to zvládli. Úsmev, že ste hore. No.
Ako dve Klaudie vystupujú na Babiu horu. Úsmev, babi, Zuzka, Lucia, vidí ste hore. No, dievky to zvládli ďalšie. Úsmev, dievčatá, poprosíme. Tamto tesne pod vrcholom sa už nevládze, si priblížime. Pár metrov už nevládzu. Nevládzu, podri sa. Treba ich povzbudiť trošku, že pár krokov. Mirka, poď! Babi! Poďte! No, Mirka, poď, už iba pár krokov. Babi. Evka, kde je tvoja rýchla chôdza? Nemajú slov teraz. Ale Martinka to zvláda, musíme ju pochváliť. To je výkon, Martinka, však. Mirka, sa aspoň usmej. Nie. No. Hore. Pani profesorka sa bude tak smiať, keď bude hore, už teraz pozri sa, má úsmev na tvári. No. Hrozné táto mládež. Stále vyzerajú. Uvíňajú. Páni, aspoň sa usmejte trošku, ste už hore. A Emo to zvládnu. No akož. Aj domino dokonca. Aj druhý domino. Mario, aký to je kozek, zabudli sme ho niekde. Mario, aký to je pocit bez štvorkovky z hore? No. Čo povedal? Musíme čakať, kým nevyndáš ho, nie? No a počkáme všetkých. Ja byłem na tej foci? Szkoda. Jak mi się sytuacja wyjaśni, to najpierw do ciebie zadzwonię, a potem do mnie. Możemy, nie wieje, to możemy sobie spokojnie tam iść na spółce.
Dievky, aspoň úsmev poprosím do tej kamery. Úsmev. No, ste tu vyšli už tak vysoko. Vlasta. Čo, vidíš? No. To sú poslední už? Čo som? Nekamerujte ma. Čo som, dievčatá? Zákerný ste. Zákerný, a prečo? Veď kamerujte si. Robím dokumentáciu, dievčatá. Dievčatá, už ste na vrchole, môžete byť radi. Tak máme tu posledných zo skupiny, tešíme sa spolu s nimi. Tešíme. Simonka posledná. Dobre, tu ešte máme nášho sprievodcu, horského vodcu. No, takže poslední to boli, hej, už nie nikto. Tak presviečal som ich, videl som tu posledných, tak dúfam, že Dobre. zakončili. Dobre, tak sa troška postavím, či to ešte takto. Celú partiu. Tak pani kolegyňa, ako hodnotíš výstup na Babiu horu? Pozitívne. Pozitívne. Krásny výhľad, počasie nám vyšlo. Takže sa môžeme tešiť. Tešíme sa z toho. Dobre, ďakujem pekne. Dievčatá, že ako hodnotíte výstup na Babiu horu? Super. Tešíme sa. No všetci sme šťastní. Páči sa vám tu? Áno. Na vrchole je tu pekne. Aký bol lanovka, hej, hovoríš? Ja to hospodár pred 2 roky, našla som tu. A čo poviete na ten výhľad, na to počasie? Mirka, Marcelka? Výhľad tiež pekný. Excelentný výhľad. Páči sa vám? Áno. Takže na budúce bude čo? Choč? Či ostrý roháč? Nič. A teraz Náš rádok, ale buďme. Pirsko, dobre. Ideme ďalej. Dievčatá, tak ako hodnotíte výstup? Je to super, hej? Ako sa vám páči počasie? Najkrajšie na celej Hej? Schudli sme. Schudli ste, no toto. A zajtra nám voľno spraviť. Áno. Klaudia, jedna, druhá. Ako sa vám páči na Babej hore? Celý film je o nás. Sme populárne. Budete hviezdičky vo filme najväčšie. No. Je tam nepríľudská. Tu máme nádejné horolezkyne horolezcov. A Martin, že či chceš rážky? Marek, ako to ty vidíš? Mega. Kde je tá poľská strana? Ukáž mi poľskú stranu. Nejdem plýtvať slovami radšej. Najsevernejší bol Slovenska, hovoríš, hej? No, poprosím trošku, aby som prešiel. Marianku, ďalšej skupinke. Tí moji ledva vyšli, to je strašné. No. Druhá B, tak ako sa vám páči na Babej hore? Super, Perfektne však. kedy ideme domov? Keď bolo lepšie ani... Vítajte v Poľsku teraz, ne? Vítajte v Poľsku, presne tak. Jozef, ešte vládzeš?
Čo? Tak sa z toho teším. Ja idem si sadnúť. Mário, ako hodnotíš Babiu horu? Pohľad z vrchu. Môže byť, hej? Dievčatá, čo? Fajne, nie? Dobre. Je potrebné kamerovanie? Anton, nie, smelo, neboj sa. To chutí dobre, nie? Ty čo máš plán? Čo? Nomino. Mal si to včera? No a to ešte? Jasné. Hej? No ešte raz by som šiel. Ešte raz? Ale nadol. Ale už taký chodž, alebo také niečo, nie? To je jedno. Či Babiu horu ešte? Ešte raz, ale nepešo. Druhý Domino, tie sa teším. Ale mám kompletný obed, pozri sa, maminka nabalila. Z Javary. Hej? Dobre, len si povedzte, chlapi. Dobre. Teraz zbehnú rýchlo, čože? Budem posledný, lebo na Šíby. dovidenia. Toto je to ja. Na zdravie. Dziękujemy. Zastawicie szczytu. No, Prácu. nevidíš, ako sa dymí sneho? To vidíme, že to kotolňa tvoja, neviem. No, pozri, jak sa dymí sneho. No. Hej. Iba jeden týždeň stúpa, no? No, práve, že to jedine z toho môže byť. Hej, kotolňa kúry neotravujú. Veď neskrývaj sa. Nie. Déňa, veď normálne. Nie, ja sa hlavne. Veď Déňa. To je krava. To vyvážeš. Nie. Nie Duníku, vidíš to? Bože, naobliekame však, pozri sa, vidíš to? Nechaj tu bundu. Ale že sa bojím troška. Daj mi bundu. Vlasta, aby si nám nespal na tých skalách, daj si pozor. Radšej si to odokry tú tvár. Páčte, vy máte v tom zabávku, Ježi. Veď prečo sa skrývate, Bože? To bude horšie. Jejku. No ďalej. Ešte sa aj obzerala, to je krása. Usmejte sa. Marcelka, to je paráda, čo? No, Mírka, úplne super. radosť. Ako horská dráha. Mám nejaká hromadná skupina. No veď furt cvakám. Furt sa pozeráš do zeme. No! Dobre. Íď tam. Nezahýňaj sa. Sa bojím to. Sa už nezahýňaj. Veď hlavu hore. Ale netreba. Musím pozerať na skály, lebo...
Nadia už nechajte na pokoji. Ideme čakať ešte toto. Z M-ky. Už sú tam aj učitelia. To je dobré, keď idú spolu. No je posledný závoj. Ty tu dole, však? To sú tí poslední teraz? Áno, my posledných naháňame. Dobre, tešíme sa na vás. Pekne v rade ako trpaslíci. Áno. A hej ho, hej ho. Pekne v rade za sebou. No, pekne, sa mi to páči. Najba pani učiteľku Korčiškou. No. Schovajú sa, my sme širšia dopredu, vieš. Najširšia však. Sa schovajú, dobre im dajte tam rúče. No, tak posledný uzatvára kolo. No, super. Horský vodca je posledný, to musí tak byť. To je dobré už, poďme im. Posledná. Tam modrú. To je triedna. A potom, tuto máš ešte kolegyňu za autom, nezabudnime, hej? To je triedna. Nevedela, že Či budeš robiť v noci? Máte spať aj svoj niekedy. Neverím tomu. To je, to je nastáva za 5, ten autobus chodí o 7. Neverím tomu. Lenka, kameruješ? Áno, A dobre ti krúti? výborne. Tak to je super, no. Poču školy majú. Pán učiteľ, už je autobus. Autobus. Ale vždy lepšie, keby som mala ísť. Aďa!